Takže opäť by som vás chcel pozerať pri ďalšom unboxingu. Možno si tentokrát všimnete, že tento unboxing je už teda robený so statívom, ale aj s inou teda kamerou. Ak si všimnete, že bude možnosť, teda aspoň dúfam, ak sa nič nepokazí, že bude možnosť si nastaviť kvalitu videa Full HD. Túto kameru som mal po celý čas v skrini, neviem prečo som používal fotoaparát na natáčanie. Ak bude toto lepšie video, jak z toho fotoaparátu, budem používať túto kameru, ak nie, budem používať ten fotoaparát. No, takže poďme na taký testovací unboxing, viac menej nemám čo unboxovať iné, ale mám tu takúto somarinku. LCD Screen Cleaner Kit for all smartphones, touchscreens and tablets and devices. Čiže pre všetky typy obrazoviek a všetky takéto tieto dotykové srandy, áno. No, tuto na boku je to isté vlastne napísané. A zozadu sú nejak, to som už odlepoval, nešťastne odlepoval to pípanie. No, idem vám to prečítať, lebo kamera nezaostrí asi. Nie, nezaostrí. Dobre. Univerzálna čistiaca sada na LCD a TFT obrazovky. Odstraňuje otlačky prstov, šmuhy a iné nečistoty z prístrojov. Možno použiť napríklad na digitálne fotoaparáty, notebooky, digitálne fotorámiky, PDA, mobilné telefóny, herné konzoly, televízory a iné. Obsah balenia. Takže tam utierka z mikrovlákna, rozmery sú 17x15 cm, čo je slušné. Čistiaci roztok objemu 60 ml, štetec na odstraňovanie takých nečistôt akože štetcom. No, to je celé v podstate. Spôsob použitia. Nastriekajte roztok na utierku a zotrite určený povrch obrazovku. Neobsahuje alkohol, antistatický, nehorlavý. Uschovajte mimo dohľadu detí, blablabla, to už nemusíme čítať. Takže takto nejak vyzerá balenie. Jak si môžeme to všimnúť. No a poďme teda na unbox. Je to tu na bokoch, je to zapečaťované. No. Ospravedlňujem, ak by som bol taký gramblavejší, presne vám poviem, aký je teraz čas. 0:40 ráno. Je to nezodpovedné, ja viem. Počkajte, otváram, to nevidno, to na videu vidno. Skrátka, tak nejak som to otvoril. OK, čiže toto tuto povytiahneme nejako. No, nejaký ďuro toto vymyslel. Moment, len si to... dotrhal celú krabicu. Dobre. Poďme na to, takže otvárame balenie. A... takto nejako. Vyťahujeme obsah balenia. Na túto stranu. No. Vnútri už nič nie je. Takže... je tu škaredo poskladaná utierka z mikrovlákna. Úplne zožvachlaná, hodená tam. Ale je taká... také nič moc. Je tu potom štetec čínsky. Hej, oštetinkujeme. Fajn, objektív je oštetinkovaný. Takže takýto štetček obyčajný. A nakoniec samotný roztok. A je tam to isté písané, že nejaký cleaner, skratka. Dobre, to by bolo asi všetko. Roztočík. Plast. Štetec, utierka z mikrovlákna, ktorá tam vážne bola zle poskladaná. To sa mi nepáčilo. OK, tak to je asi teda všetko pre tento unboxing.
Lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte, neviem čo ešte všetko a dobrú noc. Nie, dobré ráno. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.